Dnes máme prvý deň, prileteli sme do Namíbie. Ako máme možnosť vidieť, počasie je úžasné, africké. Pre našich dvoch, alebo teda vlastne troch priateľov, ktorí s nami dnes prišli, je to prvýkrát v Afrike, takže tie prvé pocity, tie prvé dojmy z Afriky si teraz úplne naplno chalani užívajú. Verím, že im to zostane počas celého zájazdu. Hello, FC. Nice to meet you. Great. You all good? Yeah, we did visa very fast. We were first everywhere, so Excellent, excellent. You ready? Dnes sme prišli do lokality Omatako, teda na Omatako Ranch, kde sme ubytovaní. Je to nádherné miesto. Navštívil som veľa miest v Afrike, ale toto je jednoznačne jedno z najkrajších miest. Hneď po príchode sme mali pred lôžou vlastne vodnú nádrž, kde pili vodu nosorožce a boli tam rôzne druhy antilop, sejborov, takže úplne úžasné privítanie pre chlapcov. Rýchlo sme sa prezliekli, dali sme sprchu ako ktorí a teraz sme prišli ešte k tým je slniečko hore vyskúšať zbrane, aby sme zajtra čím skôr ráno hneď mohli začať vlastne s lovou. You can start on the top left. Top left. Ja. Papa, zet hem in. Chef? Azoi. Ja mám kali. Ja mám kali. Ty máš kali? Na zdravie. People will come, tell him, ahoy crocodile.
Dajú ti lovu zdať, pane Prímky, zaslúžiš si tak na to. Zastav sa, lovu zdať. Takže, tri rany a všetky tri má v sebe. Wow, vidíte? Tak čo sme strelili? Kanca, takého kanca. Že prasa bradavičnaté? Áno, prasa bradavičnaté. Aký to je pocit? Neskutočný, neskutočný. Dávno som nemal taký zážitok. Neskutočný zážitok. Sám som ho zbadal. Upozornil som sprievodcu. Neskutočný zážitok. Už som myslel, že dneska toho nič nebude, ale toto je extra volačo. Tak som šťastný. Dobré ľudu som strelil, to bol môj taký sen streliť takéhoto. Výborne. Robíte celé levice a všetko povypráva. Všetko.
čo, Marian? To sme strelili. Veľmi sandvič. Ja kúdu sme strelili. Kúdu, bože, Oryxa, som z toho troška zmetený. Idem ho pozrieť. Okay, we start today, we drive, we go there on the mountain, hill, we stand there and we watch and we see oryx and blue wildebeest. We walk from there, walk and here somewhere here we saw zebras standing there under the trees sleeping and we come closer, wait and see the zebras. From there, this oryx bull come out and we shot the oryx bull. Okay, now we are going back to the house for the lunch. Vidím tiež. Padnutý. Vynikajú. Nemal som nabité. Ako ja. Dookola smola, ale potom šťastie. A na koľko metrov to bolo? A podľa mňa 150 bolo, ak nie viac. Hello, how are you? Fine. What are you doing here? Ideme na to. Sme znovu na polovačke v Namibii s Jožkom Hurtom. A dneska ráno sme mali veľmi pekné samce kudu aj samce impaly. Akurát prebieha aj ruja kudu aj ruja impaly. Ale my sme sa zamerali skôr na pakoňa čierneho alebo pakoňa bielochvostého. S tým, že prikrádali sme sa, bol na otvorenej planine, dostali sme sa k nemu až na 220 metrov. Jožko strieľal v kroku, prvú ranu, druhú ranu, tretiu ranu, potom chvíľočku sme museli aj s obsami dohľadávať, ale pakôň, ktorý má svoj vek, vidíte
vyzretá helma, rohy sú tvrdé, helma je tvrdá, čiže pekný zážitok, pekná polovačka, kvalitné trofeje, staré zvieratá, všetko väčšinou sú vyzreté, nie mladé kusy, ani nedovolia mladé kusy. Jožko, ja ti ešte raz, na druhýkrát teda gratulujem. Hej. Minulý rok sa mu nepodarilo uloviť tohto pakoňa bielochvostého, tento rok sa nám to podarilo. Dneska sme tu tretí deň, takže ešte raz lovu zdar, Jozef. Dík, ďakujem veľmi pekne za túto príležitosť. Ďakujem. Donesli sme akurát čerstvú návnadu na leoparda a na hyeny. Vzadu dosť ďaleko, je to zhruba 25 km od miesta, kde bývame. Je tu voda, návnada, skúšame, chodí sem veľký leopard so samicou, aj hyeny. Skúšame, lebo máme licenciu na leoparda odloviť, tak donesli sme teraz čerstvé mäso. Oh, nice bait. V krásnom love na pakoňa čierneho sa mi pošťastilo po ceste ešte stretnúť túto krásnu palu horsku. Takže ďalší krásny úlovok u kamaráta Johana. My andere cakes in What? Lovu zdar, lesu zdar, lovu lesu, lovu zdar, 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 zdar, zdar. This area has a lot of black rhino. So if we walk, I want you to stand close to me. Don't wander off to the sides. It's quite a lot of thick bush. And then it makes these nice open areas. I think the animals will be feeding in those areas. So if you see a rhino, please tell me. And don't run. If you start running, you will not win the battle. Can I drive on rhino a little bit? You can, but only once, because then you'll be finished. Yeah?
Neplánovaná antilopka, ktorú sme neplánovali uloviť, proste prišla nám a sa nám podarilo uloviť. Je to antilopa vzácna a že mimoriadne veľká, tak ju zvolili.